Na mestskom zastupiteľstve si dnes môžete hocikoho označiť bez akýchkoľvek dôkazov za zlodeja a úplatkára a nášmu primátorovi to vôbec neprekáža. Ja sa tam niekedy cítim ako na tom povestnom zastupiteľstve vo Fekyšovce. Na poslednom zastupiteľstve sa naša kolegyňa pani Petobrsta vyjadrila, že by dala ruku do ohňa za svojich kolegov v súvislosti s korupciou. Kedysi poslanci, primátor, riaditelia magistrátu dostávali do vrecka peniaze. Myslíte si, že je normálne takto niekoho obviňovať bez akýchkoľvek dôkazov? Nášmu primátorovi to zjavne neprekáža. Asi to nebola v jeho očiach šikana jeho kolegov, ako keď som sa slušne pýtal na to, či sa necítia v konflikte záujmov. Očakával by som, že ak niekto vysloví takéto obvinenia bez akýchkoľvek dôkazov, bude minimálne napomenutý. Príde mi naozaj hanebné takto uraziť všetkých, ktorí v tomto zastupiteľstve sedeli, a niektorí tu dokonca ešte sú aj teraz, a označiť ich za zlodejov a uplatkárov. Či už bývalých primátorov, poslancov alebo riaditeľov magistrátu. Takto o 10 rokov, keď tu bude sedieť nové zastupiteľstvo, môžu rovnakým spôsobom bez dôkazov a možnosti sa brániť očierniť aktuálne zastupiteľstvo a tým pádom očierniť nás všetkých. Aj mňa, aj vás, pani Petobrsta. Máme prosím nejakú kultúru. Ja by som si nikdy nedovolil niekoho pomenovať úplatkárom bez závažného podozrenia a bez akýchkoľvek dôkazov, čo je jasne vidieť na mojich príspevkoch a videách, že ak poukazujem na niečo nekalé, vždy dodám aj jednoznačné dôkazy.